Od malička sme s Ondrom spievali ľudovky a veľmi pekne nám ladili hlasy. Aj potom, keď neskôr sme vstúpili do rehole, tak sme sa nejakým spôsobom viac menej tej hudby vzdali. Keď mi Páter Sebastian povedal, musíš sa rozhodnúť, či chceš byť profesionálny hráč, tak som sa rozhodol, že to nechám, ale spieval som v zboroch. Káčko, Pufrikovci a Cčko. Začínal som ako možno skoro každý, ako gitarista v jednom zbore. Deň pred koncertom došiel za mňou brat Felix s nejakým mláďasom, ktorého som v živote nevidel prvýkrát vtedy, že vraj sa volá Michal. My žijeme ako 30-ročné manželstvo. Takže už sa poznáme, tie reakcie vieme predpovedať, predpokladať, predvídať, čo niekoho naštve, čo nie. Ale aj čo ho udobrí, čo ho upokojí. Asi nikto z nás tu nevie nejako definovať, že čo sme, či sme gospel, či sme country, či sme blues. Sme tak ako smiešanina, no. Taká nejaká. No a teraz chceme konečne raz niečo normálne urobiť. No CD-čkom ideme nahrávať. Títo ľudia sú úžasní a ja Pánu Bohu ďakujem, že mi ich poskytol, aj keď som ho teda o toto veľmi neprosil. Myslím si, že urobil veľmi dobrú voľbu, dúfam. Pán Ježiš je s nami zas.